Piggy, ahoj. Ahoj. Tá som sa rozhodol vtipy, bo v prvej talentmanii som to skúsil spev, ale tam si bol aj ty, som nemal šance. No však to máš jasné, že ne? No hej, skúsim iba také radšej jednoduchšie, alebo všetci sa spievajú, sami speváci, to by som nedopadol dobre. To povedz, keď začínam. Môžem? No keď začneš stopovať. Alebo po tichom oceáne sa praví loď, jeden z pasažierov ukazuje na otrhaného muža, ktorý poskakuje na nedeľakom ostrove a máva rukami a ten sa pýta kapitána, že kto to je a on že netuším, ale kedykoľvek tak to ideme, tam má obrovskú radosť. Potom, že bezdomovec z USA sedí na ulici a natiera si na chleba hovno. Stretne Obama a vraví mu, že pre Boha to ako môžeš toto jesť, veď nie sme krajina, ktorá na tom bola zlé, tu máš $500 a nažer sa. Potom v Rusku sedí, robí to isté, príde Putin a dá mu 100 stravných lístkov, nech sa náje. Podľa na Slovensku sa stane to isté, ale tam príde Gašparovič, chvíľu na ňo čumí a potom povie, ale no, veď sa kľudne, tak nahrubo aj zajtra je deň. Potom ide Rus, Nemec a Slovak sa hádajú, že kto majú najväčšie kostoly a Rus ide na to. Máme také veľké kostoly, že keď farár vyberá peniaze, musí chodiť na Ferrari. Potom Nemec, my máme také veľké kostoly, že keď farár zapaľuje sviečky, tak potrebuje vrtuľník. A Slovák, my máme také kostoly, že žena si neotehotne, kým príde k oltáru. Sorry, technické problémy. Stretnú sa dva Američania a jeden hovorí, za $1000 mesačne som snehal chlapika, ktorý si robí starosti za mňa. Ale to kde na to bereš peniaze? To už je jeho problém. Príde terorista do miestnosti s pračkami, strieľa do prvej, pračka zomre. Strieľa do druhej, pračka zomre. A strieľa do tretej a sa pýta, že čo si nezomrela ona, že dá dlhý život pre vašu pračku Calgon. Príde pani učiteľka do triedy a vraví, deti, kto si myslí, že je hlupý, nech sa postaví a sa postaví Pepiček a pani učiteľka sa opýta, Pepičku, si myslíš si hlupý? Tá on žene, ale som vás nechcel nechať samú. Stretne sa Nemec a Angličan a Slovák a Angličan vraví, máme toľko letadiel, že vás všetky zbombardujeme. Nemec, že my máme toľko tankov, že vás všetky zničíme. A Slovák vraví, my máme za toľko cigáňov, že vám to všetko pokradneme. A príde, plazí sa chlapík po púšti, uvidí studňu a z posledných síl zakričí, že voda, jaj. A zo studne vyjde, že kde? Tá potom, aký je rozdiel medzi slovenským a kanadským drevorubačom? Tá žiaden, prečo obidva sa týždeň robia na cestu do Prahy. Pani učiteľka hovorí deťom, aby si vymysleli vetu so slovom pakliže. Vyvolá Aničku, ona že kvetiny sa musí hodne zalevať, pakliže je hodne sucho. A výborne. Vyvolá Pepička, on že jeli sme na hory vlakem, vlak sa cuknul a na tatínka spadol batoh a pakliže. Tokyo Hotel sa rozhodnú ísť na dovolenku do Španielska. George vraví, táto je skvelé, ma budú volať The George. Gustav vraví, a to je tiež super, kde Gustav. Dobre, ďakujeme. A ešte to môžem dokončiť. Tak už čas. Čakaj 2 sekundy. A tom, že Dead Tom je tiež super a Bill, tak nikam nejdem, bo debil je na hovno. Ďakujeme, aby som porote navrhoval jemu dať nie VIP alebo extra VIP, ale prenajať logopedičku.